No to potom nedopadne to dobre, podľa mňa, v tom Maďarsku, teraz myslím v tých ďalších krokoch, ale to by sme asi zhruba tušili aj bez tohto osobnostného profilu Petera Maďara, pretože to by bolo extrémne náročné. Naozaj ten kotlík, ako ty vravíš, je prázdny. Nemá tam proste odkiaľ dotiecť. To je ako, že môžeš 1000-krát zhabať kdekomu kadejaký majetok, aby si to mal finančné toky na úrovni na národohospodárskej úrovni. K tomu sa proste nedopracuješ. Tomu potrebuješ mať oveľa výkonnejšie hospodárstvo, čo si dosť dobre neviem predstaviť, ako vieš uspokojivo vykonať pre svojich občanov, nehovoriac o tom teda, že v krátkom čase. Keď im sa zdá, že už teraz je zle, hej, a že teda vymeníme stráže a bude lepšie. No, nebude. Pri všetkých výhradách k Mikulášovi Dzurindovi, a mal som ich veľa a stále nejaké historické mám, bol to politik. Veľmi zručný, obratný, remeselne kvalitný politik. Súboj medzi Viktorom Orbánom a Péterom Maďarom je súboj dvoch vodcov. Dvoch ultranacionalistických vodcov. OK. A ja si myslím, že najlepší výsledok, ktorý môžeme očakávať v Maďarsku, keď všetko dopadne najlepšie, ako môže, bude niečo, ako bolo Kačinského Poľsko. Ako takže memento pre celý svet, čo by si mali v tom Maďarsku všimnúť aj ľudia, ktorí v zásade maďarské voľby nemajú prečo zaujímať. To je absolútne prekrytie sa ruských a amerických záujmov v maďarských voľbách. Že na jednej strane poznáš mená ruských, tak v podstate sú to ľudia zo spravodajskej služby, hej, aj keď sa k tomu asi otvorene nehlásia, ktorí sú priamo fyzicky v Budapešti, aby pracovali na Orbánovej volebnej kampani, ktorú príde osobne podporiť americký viceprezident. USA a Rusko tlačia toho istého človeka úplne otvorene. V tomto prípade áno, je to tak trochu ako z Cinemana, že no tak to tak niekedy vyjde. Hej. Asi by sme našli aj iné historické okamihy, keď to tak bolo, ale hej, teraz je to naozaj príznačné pri Donaldovi Trumpovi a Vladimírovi Putinovi.